Ahojte, ja som Peťo. Ahojte, ja som Denisa. My sme zakladatelia Veleny. Dnes budeme pokračovať v druhej časti nášho príbehu. V predošlom dieli sme vám spomínali, že sme boli nútení zavrieť našu biopredajňu a ocitli sme sa v takom veľmi zvláštnom období, kedy sme vôbec netušili, čo prinesie zajtrajšok. Na druhej strane sme nejako ale vnútorne cítili, že niečo staré končí, niečo nové začína, ale sme netušili, čo to nové má byť. A vtedy sme si vlastne uvedomili, že nastal asi ten správny čas na to, aby sme vyvinuli vlastný produkt. Tým, že sme už nemali kamennú predajňu, mali sme viacej času premýšľať nad tým, aký produkt by to mal byť. Čo nám vlastne naši zákazníci za tých 10 rokov priniesli? Drvivá väčšina zákazníčok, ktoré za nami chodili s bolestivou menštruáciou, nepravidelnou menštruáciou, silným PMS-kom, po prípade riešili hormonálne akné, vypadávanie vlasov alebo menopauzu, nenachádzalo odpovede u svojho gynekológa. Zároveň ani my sme neboli schopní im odporučiť jeden produkt. Vždy to bola kombinácia bylinných čajov, nejakých tinktúr, po prípade panenských olejov na užívanie. A tak sme sa rozhodli, že vytvoríme produkt, ktorý rieši všetky tieto problémy. A tak vznikla Velena z lásky k ženám. Prírodný nápoj obsahujúci tých najlepších 18 zložiek pre správne fungovanie ženského zdravia. Dnes sme vďaka nášmu nápoju pomohli už viac ako 50 000 ženám.